Milí rodičia prvákov, teší sa na vás budova školy, ktorá postupne prechádza inováciami a úpravami. Pekné farebné triedy, hudobné zvonenie, rôznorodé mimoškolské aktivity. Ústretový, priateľský, usmiatý kolektív ľudí, ktorý sa postará nielen o vzdelanie vašich detí. Naši učitelia si vždy nájdú čas na prípravu detí do súťaží či olympiád, čo prináša svoje ovocie. Podporný tím, ktorý pomáha deťom v náročných situáciách. V našej škole to proste žije rozhovormi, aktivitami od rána do večera, od ranného ŠKD po aktivity v klube a na krúžkoch. Nebojíme sa víziev, ako napríklad kurikulárna reforma, zmien nielen vo vyučovaní, ktoré na nás ešte len čakajú, a zároveň oceňujeme snahu, ochotu a odvahu detí byť lepšími. Viac informácií na webe, Facebooku a Instagrame školy. Budeme radi, keď práve my budeme vašou druhou rodinou. Stretneme sa na zápise 14. a 15. apríla 2025.